Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli spotrebovaných produktov a pekne som si to popočítala a dnes si povieme recenziu na 56 kozmetických produktov, takže nebudem dlho otáľať a poďme na to. Začínam úplne štandardne týmito spotrebovancami, čo sa týka tamponíkov odličovacích, ktoré ja používam aj na odličovanie, ale hlavne ich používam na aplikáciu tonera. Jedno je od Ebelin, čiže z DM-ky. Toto a tieto od Sien sú podľa mňa jediné dobré odličovacie tamponíky, ktoré sú dostupné. Sú tu 100% bavlnené tamponiky, takže aj dobre sa s nimi odlakováva, čo ešte teda okrem toneru robím. Krásne sa s nimi aj odličuje, aj na naše toner neškriabu. Ďalej tu mám spotrebované jedny odličovacie obrusky od značky BB, ktorú kúpite v Bipe v Rakúsku. Toto sú jediné odličovacie obrusky, ktoré naozaj odličujú a nemám pocit, že by robili moje pleky zle, pretože to takto potiahnete a ste proste odličené. Nechápem, prečo tu mám len 3 masky od Forea, pretože mám pocit, že teraz posledne som ich fakt, že vo veľkom používala. Tieto dve, Manuka Honey a Green Tea, sú moje úplne najobľúbenejšie od nich. Teraz posledne mám rada tú Manuka Honey, pretože trošku mám vysušenú pokožku a hlavne nos, pretože spala som 5 dní pri otvorenom okne a musím povedať, že som trošku prechladla. Určite to nie je korona, je to nemožné, keďže nikam nechodím. No a toto fakt nádherne mi to zhydratuje pokožku, veľmi dobrá maska a hlavne ja mám pocit, ako keby som si tvár potierala medom. To vonia úplne ako med, aj tá konzistencia je taká medová, fakt úžasná maska. No a táto Green Tea je geniálna, naozaj geniálna, keď máte zlú pleť, tak už po 90 sekundách s touto maskou tá pleť vyzerá fakt ako znovu zrodená a myslím, že si ju dám aj dnes. Včera večer som si dala túto Manuka Honey a dnes si dám túto. Čo bola ale otrasná maska a pokiaľ ste videli moje video o najhorších produktoch za rok 2020, tak je táto od Dr. Jart, ktorá je síce zaujímavá, ale jednorazová maska za 12 alebo 13 eur, ktorá neurobí v podstate skoro nič. Neďakujem. No a potom som si kúpila ešte takéto vankúšiky pod oči od značky Balea. Je to s koenzymom Q10 a mne sa veľmi páči ich krém s koenzymom Q10, takže som do toho vkladala veľké nádeje. Je to v takom balení, myslím, že 6 je tam týchto párov. Ja som zatiaľ vyskúšala len jeden a tam nevidela som nejaký rozdiel. A tie od Dermacolu, čo sú tie zlaté, tie hyaluron terapii, tak tie mi fakt vyhovujú a naozaj mám to očné okolie potom také sviežejšie, krajšie a mám pocit, že mi to nič neurobilo, ale vyskúšam, už keď dopotrebujem to balenie a potom mám tam takú celkovú recenziu. Tak, zuby už mám skoro úplne rovné a ja mám aktuálne poslednú oficiálnu dlahu. Čiže absolvovala som dokopy 37 týždňov, 37 dlah, ale teraz v pondelok na 9. idem opäť k zubarovi kvázi na kontrolu, ale chcem mu povedať, či by mi nedal ešte ďalšie dlahy na úplné dotiahnutie k dokonalosti. No a čo sa týka zubov, tak ja mám vždy otvorených viac pás a potom ich striedam podľa toho, ako cítim, že čo tie zuby potrebujú. Väčšinou na deň si dávam bieliace zubné pasty. Mne brutálne vyhovovala táto Signal White Now Detox s kokosom. Vynikajúca. Ešte je aj táto Signál, kokosová, aj tá je výborná, ale táto je extra bieliaca. Tieto pasty teraz používam tu s čiernym uhlím. Oni v strede majú takú tú modrú tekutinu, ktorá vám ešte aj opticky vybieli tie zuby, takže asi aj preto je tam taký fakt, že veľký efekt. No plus je to kokosové. Ďalej tu mám túto Signál s klinčekom a tá je na upokojenie ďasien. Naozaj mi fungovala, pretože ono, ja mám citlivú tú ústnu dutinu, a mne tie bieliace pasty aj mi robia tie zuby citlivejšie a aj tie ďasná sú z toho také podraždenejšie, ale keď to takto kombinujem, že dávam si večer túto na upokojenie a ráno na vybielenie, tak úplne v pohode s tým dokážem fungovať, takže za mňa toto kombo bolo fakt super. Ja som absolvovala aj bielenie s takou kúrou od Blanks, ktorú kúpite v DM-ke. No a na udržanie bielosti z tej kúry je táto pasta a toto je bielenie nie pomocou teda peroxidu alebo nejakých škodlivých látok, ktoré vám robia tie zuby citlivejšie, ale pomocou kyslíku, ja fakt neviem, že ako to oni robia, proste je to nejakých patentovaná technológia a naozaj krásne zuby som z toho mala a napriek tomu, že teda ich mám prirodzene citlivé, boli úplne v pohode, takže odporúčam. No a vyhadzujem túto malú pastičku čiernu Mr. Blank Teeth Bamboo Charcoal. Toto som si kúpila miniatúru, ale to sa mi prvýkrát v živote stalo, že ona normálne zatvrdla. Nedá sa ani vytlačiť, ona tam normálne uschla vnútri, dokonca aj hrká. 5 eur stalo toto malé.
A teda nemám pocit, že by to bolo nejaké super. Teda vôbec nemám z toho žiaden pocit. Poďme teraz na skincare a mám celkom dosť výrobkov. A začneme od takých mojich celkom obľúbených. No a keď ste videli video o mojich favoritoch, tak ste tam mohli vidieť tento krém od CeraVe, ktorý absolútne zbožňujem. Je to úplne taký základný krém, ktorý vám v podstate dodá len hydratáciu a pomáha obnovovať kožnú bariéru, čo myslím si, že veľa z nás žien, ktoré radi používajú veľa prípravkov, tak má dosť zničenú a potom presne máte výražky, máte vrásky. Čiže podľa mňa treba niekedy tú pleť, hlavne keď si to preháňali, nechať odpočinúť a fakt iba si vyčistiť pleť, nejaký jednoduchý toner a potom tento krém obsahuje len kyselinu hyaluronovú a 3 základné ceramidy a je neparfumovaný, nekomedogénny a hypoalergénny. Tento krémik stojí 7,50, ale majú ho aj v takých veľkých pixlách, ktoré sú fakt, že za pár eur, potom sa tá cena znižuje, čím je väčšie to balenie. Takže toto vrelo odporúčam, je to krém pre každého, fakt, že pre každého. Čo malo krásny obal a asi ani nevyhodím ten obal a budem si do toho dávať niečo iné. Je tento očný krém od značky Babor. No nie je skvostný. Veľa žien si ho vychvaluje, že je vynikajúci, ale ja mám pocit, že fakt nemám problematické okolie očí. Ja mám skôr problematické čelo. Tým, že ja tam nemám nejaký problém, tak fakt neviem povedať, že či fungoval, lebo je dosť drahý. Mám pocit, že je dosť drahý, hlavne kvôli tomu obalu. Ďalej tu mám ďalšie 2 produkty od značky Babor a jedno je takýto gel and tonic, 2 v jednom. Bol to teda čistiaci gel, ktorý aj pekne odličoval a zároveň mal tonizovať. Každopádne mám pocit, že bol taký dráždivý. Bolo to, mám pocit, že neviem, či parfumované alebo alkohol tam bol. Podľa mňa tam inak bol aj alkohol, lebo pozerám, že je to pre mastnú a problematickú pleť, takže možno tam dali nejaký alkohol. Bolo to dosť také intenzívne, že aj keď som si šla okolo očí, tak to tak pálilo, štípalo a cítila som nejaký dráždivý element. Každopádne odličovalo to dosť dobre a tá pokožka potom, mala som pocit, že je fakt taká čistá. Čo sa týka tohoto termálneho tonika, je to teda kvázi esencia, tonikum. Za mňa dobré. Veľmi dobré, povedal by som, že veľmi dobré. Veľmi dobrá hydratácia, takže a toto bolo aj také upokojujúce, takže toto hodnotím kladne. Ďalej je tu moja stálica od Uriage, je to termálna voda v spreji. Toto je tak multifunkčný produkt, či už použiť to ako tonikum, či už keď si dáte nejaký peeling a chcete upokojiť tú pleť, osviežiť, rýchlo hydratovať alebo prestriekať si aj make-up, alebo keď vám je teplo, potíte sa, chcete sa tak osviežiť, tak proste na všetko sa toto dá použiť. Si 5 eur, toto by každý mal mať doma. Ešte aj napríklad, keď máte nejakú popáleninu alebo nejakú alergiu, nastriekate si to a cítite okamžitú úľavu. Mám tu 2 dvojfázové odličovače, takže poďme si ich zhodnotiť. Jeden je lacný Dermacol a druhý je trošku drahší, ale je prírodný a je to od značky Biofičina Toscana z Wonderful. Biofičina Toscana značku mám fakt rada, ale toto na to, že je to fakt drahý dvojfázový odličovač, tak mne osobne moc nevyhovoval. Odličoval tak priemerne. Hutný, mastný film olejový zanechával na pokožke, ktorý trebalo akutne dočistiť gelom. Akože aj tak by som to urobila, ale viem, že veľa žien to nerobí. Takže chcem vám povedať, že pokiaľ si teda po takomto odličovaní už nechcete čistiť pleť, tak toto rozhodne neodporúčam. Čo ale bolo super a mám už otvorené druhé balenie a chcem to mať doma stále, tak je tento dvojfázový odličovač micelárny od Dermacol z rady 3D Hyaluron Therapy. Toto je za mňa úplne najintenzívnejší odličovač, aký môže byť. Ja si s ním strašne rada odličujem, keď mám fakt, že glitre. A vtedy musíte mať niečo, čo naozaj veľmi dobre odličuje, pretože nechcete si to len rozniesť po tvári, nechcete si škrabať oko, pretože by vám tie glitre mohli poškriabať pokožku. S týmto si dám trošku na tampón, raz prejdem, je dole 90%, druhýkrát prejdem a je dole 100%. Takže pokiaľ používate či už glitre, alebo naozaj veľmi silne držiace vodeodolné špirály, tak toto by ste mali mať doma. Toto som používala zároveň, jedno je teda lacný gel z drogérie značky Garnier na čistenie a potom tu je pena od značky Kylie Skin. Oba produkty ste videli možno aj viackrát v mojich favoritoch a doteraz mám pocit, že sú to úplne topky. Tento gel od Garnier som používala na odličovanie a odporúčam ho každému, kto sa chce odličovať gelom. Odličilo to na 95% všetok make-up z vašej tváre. Nebol vôbec dráždivý, bol veľmi jemný a pokožka potom ostala hebká a hydratovaná, vôbec nevysušoval, nestiahoval. 96% je naturálneho pôvodu, mal by aj minimalizovať pory,
čo neviem, ale ja som to od produktov za 4 eurá ani neočakávala. Od tohoto ja očakávam len to, že mi to odstráni make-up, nevysúši mi to pokožku a to na 100% splňalo. Veľmi hejtovaná značka a jeden produkt od Kylie Skin sa objavil aj v najhorších produktoch za rok 2020, ale tento to nebol, ja som ho inak zabudla zaradiť do najlepších produktov, čo mi je trošku ľúto. Rovnako ešte aj Catrice Glow Booster Serum som zabudla zaradiť do najlepších produktov za roku 2020, takže vám to dodatočne hovorím. Táto pena obsahovala aj výťažok z jadierok kiwi, obsahovala teda tým pádom aj vitamín C a mne táto pena veľmi, veľmi vyhovovala. Zanechávala tú pokožku čistú, hebkú, jemnú, hydratovanú a čím ďalej som to používala, tak tým bola moja pleť taká žiarivejšia. Rovnako tu mám aj dva tonery, tonika a začnem týmto, pretože to bolo moje obľúbené. Je to hydratačné tonikum Sebium Lotion od značky Bioderma a toto bolo vhodné pre zmiešanú až mastnú pleť. Malo to stiahovať pory a malo to pomáhať pri prevencii proti akné. Je to tiež hypoalergené, nebolo to vôbec dráždivé, malo to takú kaktusovú vôňu, bolo to veľmi príjemné a dodávalo to aj hydratáciu a mám pocit, že mi to aj upokojovalo pleť. Toto som si veľmi, veľmi obľúbila. Toto tonikum od značky Soul 3 bolo tiež pre zmiešanú až mastnú pleť, ale bolo tam toho len 75 ml, nebolo to až tak lacné, bolo to v spreji, bolo to brutálne parfumované, hoci tá vôňa je veľmi príjemná, taká ako keby spa vôňa, tak neviem, no fakt ma to nejak nechytilo za srdce. Píšu tu, že je to jemné toniku s jasminovou vodou, ešte s niečím, neviem čo je, witch hazel. Malo by to čistiť pokožku a stiahovať pory, zároveň vďaka aloe vera by to malo hydratovať a obsahuje to ešte aj glycerín. No, dobrý popis, ale nič extra mi to nerobilo, takže toto už asi nechcem. Z čoho som taká rozpoltená, je toto sérum od značky Kiehl's a volá sa Kiehl's Vital Skin Strengthening Super Serum. Neviem prečo, veľmi sa mi páči tá fľaštička. Mám pocit, že toto sérum mi do prvej polovice robilo fakt veľmi, veľmi dobre na pokožku. Potom už nie. Potom už mám pocit, že skôr mi nerobilo nič, ale keď som si pozrela zloženie, ja neviem, či tomu už vôbec nerozumiem, ale ja mám pocit, že to zloženie je také, že nič moc. Toto sérum ma hydratovalo, posilňovalo kožnú bariéru a rovnako to malo pomôcť aj so starnutím. Teraz poďme na produkty na telo a mám tu jedno tekuté mydlo na ruky, ktoré vždy vyhadzujem, pretože proste čo sa dá povedať o tekutom mydle na ruky, ale toto má tak úžasnú vôňu, je to Dermacol Aroma Ritual Brazilian Coconut a v tejto vôni majú aj sprcháč, aj telové mlieko, ja milujem kokosovú vôňu a toto bolo ježiš, úžasné. Sú tu dva výrobky od značky Pura Vida Bio. Pura Vida Bio je moja obľúbená talianska prírodná kozmetika a tohoto intimného gelu som spotrebovala fakt už asi 8 balení. Je to kombinácia mety a kamilky. Meta veľmi osvieži a kamilka zároveň upokojuje, to prírodné, nedraždivé, takže topka. Toto je fakt, že drahé telové mlieko, má len 200 ml a je spevňujúce. Mám pocit, že toto je jediné telové mlieko, ktoré reálne spevnilo pokožku, ale veľmi rýchlo sa minulo, ale fungovalo. Takže pokiaľ na to máte financie, tak rozhodne odporúčam. Veľmi príjemne vonia a zanechá pokožku aj veľmi hebkú a hydratovanú. Potom tu mám ešte dva prírodné výrobky, ktoré už nehodnotím zas až tak pozitívne. A sú to tieto dva. Toto bol sprcháč, ktorý nádherne voňal. Bolo to vo vôni Rose Litchi. Fakt to krásne voňalo. A je to teda, že čierne mydlo s organickým olivovým olejom, ktoré môžete použiť na tvár aj telo. Tento sprcháč zanechával, normálne ste si ho naniesli a keď ste sa opláchli, tak na tej pokožke zanechával niečo, že keď ste to už aj zmývali, tak sa vám tak zadrhávala ruka. Bolo to fakt, že také divné, no, takže asi tak. Je to z Wonderful a obsahuje to 98% prírodných zložiek. No a potom tu mám toto hydratačné body serum od značky, ako sa to volalo? Bioaroma. Volá sa to Bioaroma. Toto taký gelový krém na telo. Dosť malé, dosť drahé. Na tento sprchač som robila aj reklamu asi 2 alebo možno aj 3 roky dozadu a teraz som si to kúpila, pretože naozaj tá vôňa je úžasná. Je to krémový sprcháč vo vôni Coffee Love
a vonia to ako krémová káva. Takže toto, ak milujete vôňu kávy, milujete sladké vône, tak toto si rozhodne kúpte. No a tento sprchač už ako klasický sprchač zanecháva tú pokožku hebku. Tu máme produktík s favoritov za rok 2020, jedno z najlepších telových mliek, je to taká klasika. Zanecháva taký jemne masnejší film na pokožke, ale ten sa vstrebe do pol hodiny a tá pokožka je brutálne hebká, zvláčnená, fakt, že jej je veľmi dobre po natretí. Ďalší produkt od Biodermy, tento deodorant fakt nie, ale už si mi aj písali, že ho nevyrábajú, takže nebudem komentovať ďalej. No ale čo ma prekvapilo, tak tento deodorant od Dove kokoskový bol fakt dobrý. Naozaj fungoval. Nehovorím, že som sa vôbec nepotila, ale môj podpas už je nejak extra, akože už po niekoľkých hodinách nevoňalo, ale ani nesmrdelo. No a toto malo vôňu kokosovú s jasmínom. Vynikajúca vôňa, je to bez alkoholu, bolo to takéto tuhé, ja mám najradšej takéto tuhé deodoranty, takže toto si určite kúpim znovu. No a mám tu výrobky na vlasy, čo bolo podľa mňa fakt, že prepadák, napriek tomu, koľko to stálo, tak sú výrobky na vlasy od značky Seamless. Ja mám predĺžené vlasy príčeskami od Seamless a keď mi ich dávali, tak mi povedali, že ja si asi ničím iným na svete nemôžem umývať vlasy, len týmito ich výrobkami, lebo že inak mi to spadne, inak sa mi zničia tie vlasy, ja neviem čo. No, môžem povedať, že toto bolo brutálne slabé, už to určite nekúpim a môžem používať hocičo iné, takže ak si budete dať predĺžovať vlasy, tak toto si ani nekupujte a nedajte sa zmiasť tým, keď vám povedia, že to vám nebude držať a neviem čo. Ďalej tu mám dva produkty, ktoré som mala už dlhšie a chcela som ich dopotrebovať. Je tu táto maska na vlasy od Nu Skin, ktorá zanechávala tie vlasy fakt, že veľmi pekné, hebké, ale na to, že táto maličká maska stojí 32 alebo 35 eur dokonca, tak zase neviem, či to hodnotím až na tak dobre, keďže to má len 100 gramov, ale vonia to úžasne. Čo už bola lepšia maska, tak bola táto od značky Oro Expert. Oro Expert kúpite len vo vybraných teda kaderníctvách, kde to používajú a predávajú. Táto maska tiež príjemne voňala, ale bola určená pre chemicky poškodené vlasy a mám fakt pocit, že mi ich dávala pekne dokopy. Čo bolo brutálne drahé a fakt neviem, či to toho bolo hodné, ale každopádne užívala som si to, že mám takýto luxusný výrobok doma. Bola to termálna ochrana a taká zároveň hydratácia na vlasy od značky Oribe. Pokiaľ ste ešte o Oribe nepočuli, tak je to ako Hermes vo fashion svete, tak Oribe je proste fakt, že drahá záležitosť. Tento termálny ochranný sprej na vlasy stal myslím, že nejakých 46 eur, čo je fakt, že horibilná suma. A no neviem, asi to nebolo toho hodné. Potom tu mám jeden olej na vlasy od značky Cocosolis. Ja som si dávala také kúry s ním. Ale takto, ak ma sledujete dlhšie, viete veľmi dobre, v akom stave som mala vlasy. A už ani svetená voda by im nejak nepomohla, nie to ešte nejaký olej. Potom som ho využívala do končekov, je to 100% prírodný olej. A pekne to potom tak sa scelilo opticky. Takže v pohode. No ale z čoho som bola posledne nadšená, je to niečo, čo som dopotrebovala teraz, nedávno, tak sú produkty na vlasy od značky Milva. A ja vám môžem povedať, že naozaj to funguje na rýchlejší rast vlasov, pretože tým, že mám predĺžené vlasy, tak ja vidím, ako mi tie spoje strašne rýchlo odrastli. Čo, keď máte nadpojené vlasy, tak nie je zrovna najväčšia výhoda, keď mám rýchlo rastu, ale každopádne už sa teším, kedy mi moje dorastú a ja sa budem môcť úplne zbaviť príčeskou. Takže ja teraz, ako som toto dopotrebovala, šampón a kondicionér, tak som si otvorila nový rad, taký fialkový, ktorý by mal posilňovať tie vlasy ešte viac a mali by ešte rýchlejšie rast. Takže potom vám na to dám určite recenziu. Každopádne, toto som vyskúšala a funguje to. No a teraz ideme na dekoratívku, avšak ešte predtým vyhadzujem troje riasy, ktoré už sú fakt, že zdevastované. Prvé sú tieto Lulens, ako môžete vidieť, toto je pôvodný obal, pôvodná krabička, takže tie už sú storočné, takže idú. Potom tu mám Lily Lashes, tieto boli fakt dobré, takže tieto odporúčam, ale sú veľmi drahé. No a potom tu mám ešte staré, aha nie, toto sú tiež Lulens Lashes. No, chudiatka, tieto maily už. Ďalej vyhadzujem aj túto húbku od Real Techniques, keďže treba to pravidelne meniť a už bola fakt opoužívaná, roztrhaná a potom som to nakoniec využila na nanášanie farby na tvár, takže už musí ísť do koša. No a teraz tu máme už čisto dekoratívku. Aha, ešte tu nemáme, ešte tu máme takéto dve maličké veci. Toto boli proteíny na vlasy, ktoré ste si mohli primiešať či už do šampónu alebo do masky na vlasy. Nemôžem povedať, že by to fungovalo. No a potom tu mám ešte takýto maličký vitamín C,
od značky Kiehl's, ktorý ma dosť prekvapil svojou konzistenciou, lebo je tak krémová, jemne silikónová a musím povedať, že mala som už aj lepšie C-čka, napriek tomu, že toto je také dosť populárne. Je to 12,5% vitamín C a ešte aj kyselina hyaluronová. Keby som to mala vo väčšom, asi by som vedela povedať lepšie recenziu, ale tým, že som to mala len na pár použití, neviem, či to malo nejaký efekt, sorry. Čo ma veľmi prekvapilo, tak toto lepidlo od Catrice bolo fakt dobré, takže pokiaľ chcete z drogerie nejaké priesvitné lepidlo, tak toto odporúčam. Mám tu dva púdrové výrobky od značky Sivana, pozrite sa, ja som na toto tak pyšná. Dopotrebovala som celú konturovaciu paletku, myslím, že ešte predávajú. Je to taká klasická konturovacia paletka, mi sa s tým veľmi dobre pracovalo, podľa mňa púdrové produkty na Sivana fakt dobré. Najhoršie z toho celého, zo všetkých púdrových produktov, ktoré som od nich vyskúšala, ja si tento púder Gold Collagen, ktorý bol na začiatku dobrý, ale teraz ja som ho vytiahla asi po roku a pol, a už bol taký ako keby vyschnutý a robil nepekný efekt na tvári. Ďalej som dopotrebovala tak kvázi z polovice aj toto od značky Catrice. Tu bol taký veľmi pekný sivastý odtieň konturovacieho púdru, ktorý vôbec nebol kvalitný, Catrice sa aj preto vyradil z ponuky. Veľmi to flaketilo, bolo to strašne natvrdo zlisované, takže ťažko sa to naberalo. No a tu bol taký rozjasňovač, ale ten už fakt nebudem používať, takže to vyhadzujem. Mám tu tri ceruzky, táto od Mary Kay, predražená, nekupovať. Ceruzky od Sleeku sú fakt zlé, ale dopotrebovala som. Čo mi ale vyhovovalo, tak bola táto biela ceruzka do oka od značky Catrice a kebyže nemám bielu ceruzku, tak určite si kúpim túto. No a ktorá špirála sa mi veľmi páčila, keď vyschla, tak po začiatku, tak bola táto Eye Catching od značky Bourjois. Mala takýto prírodné štetiny, zahnutú veľkú kefku a robila veľmi, veľmi pekné riasy. Na začiatku sa mi moc nepáčila, ale potom, keď trošku vyschla, bola fakt super. No a mám tu posledný produkt a hoci sa tam zdá, že ešte tam niečo je, ja už také neviem nič vybrať a je to miniatúrka plne krycieho make-upu od značky Paula Cosmetics. Mne tento make-up strašne vyhovuje, je to ideálny make-up na bežný deň pre pleť, ktorá je suchá, staršia a normálna, možno aj trošku zmiešaná. Ak máte radi až ako keby taký mokrý vzhľad, keď to zapudrujete, je to samozrejme matné, ale ak chcete dodať taký život a šťavnatosť do pleti, tak aj s tým púdrom to naozaj tak omladzujúco pôsobí. Kryje tak stredne, hoci píše, že plne, ale podľa mňa je to stredne. A hlavne, ak máte vysušenú pokožku, tak tento make-up vás bude hydratovať počas celého dňa. Normálne mi vyschlo v ústach, takže to by bolo odo mňa všetko. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute!